Aj ty máš problémy s akné, máš problematickú pleť a nedokonalosti, túžiš po vyriešení tohto problému, určite neváhaj a vyskúšaj aj ty dvojmesačnú kúru s výživovým doplnkom na akné od Dr. Vitamín. Navyše teraz s môjim zálohovým kódom KATKA10. Od mojej útlej puberty ma každý deň prenasledovali nežiadaní hostia na mojej pleti, ako sú výražky. Dennodenný boj s nedokonalou pleťou, upchatými pormi, bolestivými výražkami či hormonálnou nerovnováhou a začervenanou tvárou. Avšak Dr. Vitamín mi podal pomocnú ruku na vyriešenie týchto mojich problémov, a to tým, že som absolvovala dvojmesačnú kúru s výživovým doplnkom na akné. Tento výživový doplnok je vhodný pre ľudí s problematickou pleťou, nakoľko obsahuje 15 účinných zložiek, rôzne vitamíny či minerály, taktiež extrakt z rumančeka, z nechtíka lekárskeho a extrakt z aloe vera. Navyše je tento produkt vhodný pre ľudí s potravinovou intoleranciou, je bez lepku a je vegánsky. Navyše v krásnom ekologickom balíku. Aj ty máš problémy s akné, máš problematickú pleť a nedokonalosti, túžiš po vyriešení tohto problému, tak určite neváhaj a vyskúšaj aj ty dvojmesačnú kúru s výživovým doplnkom na akné od Dr. Vitamín. Navyše teraz s môjim zálohovým kódom KATKA10.